že keď budem mať 100 lajkov na môj YouTube kanál, tak si ukážem moje okuliare. Keď sú nechce tejto izbe, ale musíte ma počúvať, aby ste videli, tak musíte dať like teraz, takže ešte na to spravím ešte čau. Odkiaľ si to není konec videa, je tu. Všetci počkajte, presne moju obrazovku. Čaute, už sa chvíľu končí video. Že ešte keď budete mať, keď budete to, čo som povedal predtým, tak keď sa to stane, tak už naozaj ukážem moje okuliare. Áno?